Moje milé tetičky, ďakujem za básničky. Dingulína, Zuzka Klárka, rozohriala sa mi hlávka. Oci, mohol by som na Vianoce dostať psíka? No tak to určite. Tak to si úplne vyhoď z hlavy. Budeš mať kapra ako všetci ostatní. Ahojte, ja som Špriatok Dávy a dnes vám porozprávam, ako som dostal v škole poznámku. Dobrý deň, vítame vás na dnešnej tlačovej konferencii, ktorá sa bude týkať aktuálnej situácie COVID-19. Poprosíme Igora Matoviča, aby sa nám vyjadril.